Dobrý deň, Renáta. Dneska tu máme komodu. Pozrite sa, ako sa otvára. Ideme otvoriť. To nejde. Ale ide to. A to všetky. Aha. Aká je cena toho? Ja neviem. A toto tu nejde tá. Taký dobrý, že vždycky niečo poviem, potom zastavíš a potom ďalšie. Máme tu druhý kus, druhú krásnu bielú komodu. Dobre vyzerá, trošku nie. Môžeme takto otvoriť. Stačí. Povedz cenu, cena je 80 €. Cena je 80 €. Dobre, ideme ďalej. Dobrý deň. Prečo zase zdravíš? No tu je takáto obyčajná plain. Ja som moderátor. Dobre. Tá nemá žiadnu cenu. Vidíš, že? Dobrý deň. No. Na čo zdravíš už 10-krát? OK. Toto nie je relácia, kde... Ešte raz. Tuto takáto obyčajská komoda. Nie, ja to chcem hovoriť. Máme skvelú komodu, ktorá je celkom študentský na vysokej škole a celkom pekne. Takto tu z vrchu tu máme niečo napísané, ja neviem čo. Je obytá, áno. A je to za 15 €. A táto skriňa stojí iba 800 €. Ale je krásna, vyzerá. Cítil by som sa ako princezna na zámku. Máme tu nádherný posteľ. To bolo na čo dobrý tento príspevok? Tam je mama. Kde je mama? Dobrý deň. Že aj sama natočím. Dobrý deň. Hanna, ale my ponúkame komody. Dobrý deň. A počkaj. No, už sa rozlúživa, zakývaj. Tak sa pekne majte. Šiška, kvaša.